Po veľmi ťažkom stretnutí sme nakoniec zaslúžene vyhrali, aj keď super nám to veľmi sťažil veľmi účinnou taktikou, ktorá bola postavená na dobrej defenzíve a faulovaní, zdržiavaní hry a veľmi účinným dostupovaním, čo našim hráčom technicky veľmi vadilo. Našťastie fotbal dneska ukázal tú spravodlivosť, že v závere sme strhli víťazstvo na svoju stranu, čo si myslím, že bolo zaslúžené.